Čaute, vítam vás z Illuminat TV a dneska si ukážeme na Minecrafte, ako sa robí TNT. Takže budeme potrebovať pracovný stôl, 4 pískovce, piesok, 4 krát, a 5 krát púšny prach, teda strelný prach, pardon. A máme TNT. Teraz ho vyskúšame. Máte dokonale TNTčko. Takže ak chcete, dajte like. Potešil by som sa, aj keby bol odber. A ak chcete, dajte dislike. Majte sa.